Dobrý deň, vítam vás na krátkej ukážke prepojenia Mani S3 s aplikáciou Modo. Čo je vlastne Modo? Modo je mobilná aplikácia, ktorá slúži na vykonávanie zberu dát nielen v sklade, ale aj v obchode. Táto aplikácia beží na akomkoľvek zariadení s Androidom od verzie 4.4. Aplikáciu je teda možné používať aj na mobile, ale pre efektívne snímanie čiarových kódov odporúčame zariadenie so stávaným snímačom kódov, tzv. PDA terminál. Aplikácia Modo komunikuje s počítačom cez Wi-Fi sieť, respektíve GSM mobilnú sieť. Komunikáciu medzi mobilným zariadením a počítačom zabezpečuje nainštalovaná a nastavená webová služba Apache. Na strane Modo prebieha výmena dát vždy na pokyn obsluhy, a to tlačidlom synchronizácia. Na strane Mani S3 môže byť výmena dát buď manuálna, prostredníctvom obsluhy, alebo automatizovaná vďaka modulu S3 Automatic. Čo všetko sa z Mani do Modo exportuje a naopak, čo vieme z Modo do Mani S3 importovať? Z Mani S3 do Modo exportujeme zoznamy skladov, adresár, skladové karty a voliteľne exportujeme zoznam používateľov alebo zoznam nevybavených objednávok. Na druhej strane, pomocou aplikácie Modo viete vytvárať doklady ako príjem, výdaj, prevodky na iné sklady, inventúrne doklady alebo aj odsúhlasovať už vytvorené doklady v skladovom systéme Mani S3. A keďže je lepšie raz vidieť ako dvakrát počuť, poďme si ukázať, ako aplikácia funguje. Nachádzame sa v samotnej aplikácii Modo, kde vidíme jednotlivé tlačidlá, ktoré sú rozdelené podľa toho, aký druh dokladu chceme zrealizovať. Samotnú aplikáciu je možné prispôsobiť nastavením voliteľných polí dokladov a položiek, ktoré sa plnia z Mani S3 alebo sa po vyplnení môžu do Mani S3 importovať. Ako napríklad sme si zvolili, že chceme vyplňať voliteľné políčko hlavičky dokladu popis, ktoré bude slúžiť ako nejaká poznámka. Ako voliteľné pole číslo 1 položky sme si zvolili, že budeme vyplňať nejakú nákupnú cenu, ktorá sa bude následne vyplňať pri príjmových skladových dokladoch. Samotná výmena dát medzi modom a Mani S3, respektíve počítačom, kde tá Mani S3 je prostredníctvom tlačidla synchronizácia. My sme si už vopred z Mani S3 vyexportovali nejaký zoznam adresára a skladových kariet. Teraz po stlačení si tento zoznam do našej aplikácie načítame. Poďme si ukázať, ako vytvoriť nejaký príjmový doklad, takže klikneme na tlačidlo Príjem. Zvolíme si nejakú spoločnosť, na ktorú budeme doklad realizovať, na aký sklad, vyplníme nejaký popis, voliteľný, môžeme, nemusíme a teraz už ideme načítavať jednotlivé položky. Položky do dokladov vyberáme primárne na základe nejakých čiarových kódov, ktoré vieme snímať, ale ich možné vyhľadať prostredníctvom názvu, v prípade katalógového čísla alebo PLU. Vyberieme nejakú položku, kde vidíme popis, katalógové číslo, čiarový kód, aké máme množstvo na sklade a aká je nákupná cena. Povedzme, že chceme naskladniť 5 kusov a nákupná cena nebude 9 eur, ale povedzme 10. Môžeme pridať nejakú ďalšiu položku, kľudne nejakú mechaniku CD, nejakých povedzme 90 kusov a nákupnú cenu, ak nevyplním, zostane mi táto, ktorá sa mi z Mani S3 načítala. Ak nič ďalšie nechcem pridať do dokladu, idem späť, kde vidím zoznam položiek, s ktorými samozrejme môžeme ešte v prípade pracovať, upraviť, odmazať a podobne. Rovnako môžem ten doklad teraz uzatvoriť pre export, prípadne si ho môžem nechať rozpracovaný
a následne, keď doplním všetky potrebné náležitosti, môžem ho označiť pre export. Keďže my už doplňať nič nebudeme, môžeme ho dať akéby kvázi označiť pre export. Takýto istý postup platí aj v prípade výdajového dokladu, to znamená, že vyberieme si nejakú firmu, z akého skladu, popis môžeme, nemusíme. Opäť si naskenujeme položky alebo vyhľadáme. Vidíme, že už tú nákupnú cenu nemáme, pretože pri výdaji to význam nemá, ale mohlo by sa tu doplniť napríklad predajná cena, aká je. A opäť, ak nič ďalšie doplniť nechcem, môžem dať späť a označíme to pre export. Tretí druh dokladov, ktorý si vieme zrealizovať, je nejaký inventúrny doklad. Klikneme na inventúru, vyberieme si sklad, zadáme číslo inventúry, ku ktorej patrí ten inventúrny doklad a ideme skenovať položky, ktoré potrebujeme načítať. A zadáme po kontrole, že máme povedzme 15 kusov. Opäť naskenujem položku, zadám počet kusov a potvrdím. Opäť platí to isté, mám tu zoznam, s ktorým viem potom následne pracovať, prípadne ho rovno zatvoriť pre export. Ako teraz dostanem tento doklad do Manies 3? Vrátim sa späť, opäť stlačím tlačidlo synchronizácia a tým pádom sa nám tento doklad odošle na počítač, kde tá Manies 3 je. A teraz je už na strane Manies 3, či to naimportuje manuálne, alebo prostredníctvom modulu S3 Automatic. Takže poďme do našej Manies 3 si to ukázať. Takže nachádzame sa v Manies 3, klikáme na nástroje, výmera dát, import a stlačíme dokončiť. Importuje sa nám inventúrny doklad, dodací list prijatý a dodací list vystavený. Keď sa teraz pozrieme do zoznamu, tak tu vidíme náš príjmem, čiže prijatý dodací list aj s našim popisom, ktorý sme si zadali. Zároveň tam vidíme aj položky s cenami, ktoré sme si zadali, to znamená, že klávesnica bola cena 9, my sme zadali 10 a mechanika CD sme nechali cenu 35, tak tá sa samozrejme že nezmenila a počty kusov 5 a 90. Takisto dodávateľ automaticky spárovaný. Na druhej strane tu vidíme teda výdaj, dodací list vystavený, kde sme mali položku mechanika FDD, 5 kusov spárované s adresom, s adresárom teda a cena prebratá ze strojky. Tretí doklad bol inventúrny doklad, takže pôjdeme na záložku sklad, inventúry. My sme si už inventúru predtým v Manies 3 vytvorili s nejakým číslom a keď sa pozrieme na inventúrne doklady, tak tu vidíme náš naimportovaný, ktorý obsahuje dve položky 15 a 35 kusov. Po uzatvorení inventúry potom následne sa skoriguje stav, ktorý skontroluje evidenčný stav so skutočným, ktorý sme zadali do aplikácie Modo. To, či má importom vzniknúť dodací list prijatý, respektíve vystavený, alebo príjemka, respektíve výdajka, je stále na vašom rozhodnutí. Import vieme prispôsobiť presne podľa vašich požiadaviek, a teda ak chcete radšej, aby príjmom vznikla príjemka, vieme to samozrejme nastaviť. A čo budete potrebovať, ak by ste sa pre Modo rozhodli? V prvom rade je potrebné zabezpečiť mobilné zariadenie s operačným systémom Android, a to mobil alebo odporúčaný PDA terminál. Druhou položkou je licencia na Modo a jeho ročná podpora. Z pohľadu Maniesty budete potrebovať modul XMLDE a voliteľným modulom je modul S3 Automatic, ktorý zabezpečí automatický export a import vo zvolených časových intervaloch. Poslednou položkou je samotná implementácia,
ktorá zahŕňa vstupnú analýzu, programovanie, nasadenie a zaškolenie. V prípade záujmu o riešenie nás kontaktujte na obchod@money.sk alebo obchod@money.cz. Ďakujem za pozornosť a prajem ešte pekný deň.